Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Skúšky a všeobecne skúškové obdobie pre vysokoškoláka nie je teda nič príjemné. Určite máš túto skúsenosť, samozrejme aj všetci medici, vieme veľmi dobre. A preto by som dneska chcel povedať niečo o svojich technikách, ktoré mi pomáhajú sa popasovať s jednotlivými skúškami, s jednotlivými predmetmi. A pomáhajú mi takisto prijať čo najviac informácií, zapamätať si čo najviac vecí zo skript z rôznych kníh. A to by som chcel aj ozrejmiť v tomto videu. Takže poďme hneď teda na krok číslo 1. Tak ja zvyknem vždy teda hľadať najlepšie skripta alebo teda nejaké najlepšie informačné zdroje a to odporúčam aj tebe, pretože ja osobne sa v tých všetkých knihách, jednoducho to je veľmi rozsiahle a ja sa v tom normálne topím, samozrejme si prečítam tie knihy, ale není to nejaký môj primárny zdroj informácií, pretože v tom by som sa stratil, aspoň ja to tak mám, neviem či to máš tak ty, a ja preto uprednostňujem nejaké jednoduché skriptá, kde je v jednotlivých bodoch vypichnuté presne to, čo máš vedieť. Je to tam stručne napísané, počiarknuté, zvýraznené. To je najlepšia kombinácia. A takto, keď máš vlastne tie skriptá na všetky otázky a keď je to ešte aj vypísané z nejakých teda kníh, ktoré máš odporúčané, tak tým lepšie. A z toho sa teda ja pripravujem toto, uprednostňujem. Takže bod číslo 2, ktorý nie je o nič menej dôležitý ako bod číslo 1. Jedná sa o plánovanie jednotlivých skúšok. Ja si to dávam väčšinou tak, že tie jednotlivé časové odstupy medzi jednotlivými skúškami sa snažím zohľadniť hlavne podľa náročnosti jednotlivých predmetov. Pretože nie každý predmet je rovnako náročný, napríklad taká anatómia, tak čo si budeme hovoriť, jednoducho tam, keď si ťaháš 5 otázok a musíš vedieť strašne veľké kvantum, a ešte aj po latinsky, tak nedáš si na to jeden týždeň alebo dva, dáš si na to jeden mesiac napríklad, samozrejme, každý podľa toho, ako zvládne. A naopak iné predmety, na ktoré treba menej času, tak tam si dáš menej dní. Takže to sa snažím zohľadniť a podľa toho vlastne si aj naplánujem, koľko otázok za deň by som sa cirka chcel naučiť, nie vždy to splním samozrejme, ale napríklad pri 120 otázkovej skúške si môžem dať 5 otázok na každý deň. A to máme vlastne napríklad na mesiac takúto skúšku. Samozrejme tam si dávam aj nejaký čas plus ešte na opakovanie, aby som to stihol všetko zopakovať. A nerobím to tak, že dám si menej dní hlavne preto, lebo už vlastne poznám svoj mozog, ako jednoducho to potrebuje uložiť, koľko času na to potrebuje, aby sa mi tie synapsie spevnili a potom, keď prídem vystresovať na tú skúšku, aby som si aj spomenul teda na tie informácie, pretože ten stres tiež spraví svoje a dokáže aj zablokovať nejaké synapsie, takže snažím sa to čo najlepšie, najpevnejšie zapamätať. Takže poďme na krok číslo 3 a to je už vlastne samotné čítanie. Teda máš pred sebou tie skripta, ktoré si si kúpila, teda kúpila alebo dostala. A ja to väčšinou robím tak, že si to prvýkrát prečítam. Samozrejme viem, že pri tom prvom čítaní si nedokážem jednoducho zapamätať všetko, keď tak prechádzam tú prvú otázku, tak si to tak prečítam. A snažím sa zapamätať si tie pevné body, jednoducho od ktorých potom budem stavať tie ďalšie detaily a tak ďalej. A snažím sa zapamätať si hlavne pri tom prvom čítaní tú logickú podstatu. Vždy sa snažím odrážať sa od logiky, že prečo je to tak vlastne a vlastne ako to funguje, ten hlavný mechanizmus, aby som vedel. A potom od toho jednoducho sa už dokážeš odraziť na ďalšie detaily, že čo by si tam ešte chcel povedať alebo chcel povedať a na tom sa dá už nejako stavať potom. Takže ešte sme stále na roku číslo 3,
pretože tam zaraďujem aj druhé čítanie. Teda ja si to čítam dvakrát tie otázky, pretože viem, že pri prvom čítaní si zapamätám síce tú podstatu, ale potrebujem samozrejme k tej otázke. No keď prídem na skúšku, tak samozrejme, že nepoviem len v bodoch jednoducho tú otázku, ale snažím sa tam povedať aj tie ďalšie veci, aby ten skúšajúci videl, že to vieš jednoducho a že si sa na to pozrel. A preto pri tom druhom čítaní sa snažím si zapamätať hlavne tie detaily a tie nejaké rozšírenia tých základných bodov, aby som potom mal lepší prehľad tej otázky, aby som vedel aj teda to ďalšie vetvenie tých základov, a čím viacej vieš o tej otázke, tak tým lepšie je to pre teba na tej skúške. Takže a myslím, že už môžeme teda ísť na bod číslo 4. Takže po tom prvom a druhom čítaní nasleduje opakovanie. Myslím, že tento bod je najdôležitejší zo všetkých, pretože keby som si to neopakoval, tak by som si nikdy tie informácie nezapamätal kvôli mozgovým synapsiám, pretože keď sa pozrieš aj na nejaké jednoduché grafy, tak zbadáš, že jednoducho ten čas, tie dni ako plynú, tak tým vlastne klesá počet tých informácií, a keď si to potom zopakuješ, tak potom vlastne je ťažšie stratiť tie informácie, a to je to, čo chceme vlastne. To je to, čo vlastne my potrebujeme na tie skúšky, aby sme mali teda čo najviac informácií, a to dosiahneme tým opakovaním. A to opakovanie robím zvyčajne tak, že si, keď mám na deň vlastne 5 otázok, tak sa snažím ich potom vlastne zopakovať. Nie vždy sa mi to dá pre nejaké iné veci. A snažím sa to teraz zopakovať potom neskôr, keď som si to nezopakoval v ten deň. A dôležité je teda si to opakovať z toho dôvodu, že keď máš aj nejakú jednoduchú otázku, tak si povieš jednoducho, že to je úplne v pohode táto otázka, to si nemusím opakovať. To sa mi už veľakrát stalo, že som si to povedal, a potom keď som to opakoval ako celok, tak som zistil, že doriti, že to neviem. Jednoducho, že potrebujem si to ešte prejsť, aj jednoducho tie otázky, ktoré som myslel, že sú úplne easy, alebo tak. Takže kvôli tomu to opakujem. A poďme teda na posledný bod číslo 5. Tak tu sa jedná hlavne o to celkové zopakovanie všetkých otázok. Keď máš napríklad 120 otázkovú skúšku, tak tam si napríklad ťaháš, vymyslím si, 3 otázky, 3 celky, tak preopakuješ vlastne všetkých 120 otázok a všetky 3 celky. Používam to hlavne, keď už mám málo času na skúšku, teda napríklad niekoľko dní pred skúškou. Ide tu vlastne o to celkové zopakovanie učiva, a robím to zvyčajne tak, že si dám na každú otázku napríklad 1 minútu, pretože viem, že keby som si nedal ten čas, tak by som to opakoval do nekonečna. Jednoducho to je strašne veľa toho, a to keď máš málo času na skúšku, tak potrebuješ to všetko zopakovať za krátky čas, lebo potom ja napríklad, keby som si nedal na to ten čas, tak by som zabil celý deň na tých otázkach jednoducho a nepreberal by som tie otázky, ktoré mám preberať, a k tomu sa za chvíľu dostaneme. Teda keď máš na každú otázku 1 minútu a 120 otázok, tak to sú nejaké 2 hodiny čistého opakovania. A potom teda keď zopakuješ tie otázky, tak natrafíš aj na také, ktoré jednoducho nebudeš vedieť na 100%, alebo nebudeš vedieť tak, ako by si to chcela vedieť alebo chcel vedieť, a tie otázky si poznač a potom sa k ním vráť. To nevadí, že to nevieš vtedy, keď to opakuješ teda za tú 1 minútu, ale potom sa k ním jednoducho vráť, tým otázkam. Za tú 1 minútu sa snažím teda povedať čo najviac viem o tej danej otázke, a samozrejme za tú 1 minútu sa nedá povedať všetko, to akože vôbec, ale v bodoch sa snažím teda povedať tie základy, a pri ktorých otázkach vidím, že mi to teda moc nejde, tak tie si poznačím a potom sa k ním vrátim.
potom už neriešim vlastne tie otázky, ktoré viem, ale zameriam sa vlastne hlavne na tie, ktoré mi robili problém, a vlastne tie si lepšie pozriem a potom si ich zopakujem. O tých otázkach, teda problémových, sa snažím si ešte načítať nejaké informácie. Takže asi toľko k dnešnému videu. Ja ti prajem teda veľa šťastia na skúškach, nech sa ti podarí spraviť. A ak máš akékoľvek otázky, tak kľudne sa pýtaj do komentárov, ja ti rád na ne odpoviem. Samozrejme som vďačný za každý like a odber a takisto za podporu, či už na sociálnych sieťach, Instagrame. Ďakujem.